Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. V časti začiatočník, v kapitole matematika nás čaká level, kde našou úlohou je nájsť najbližšie celé číslo, ktoré je nad zadaným číslom. No a na toto sa hodí metóda vstavaného objektu mat menom sale. A táto metóda nám vždy zaokrúhli číslo nahor. Takže keď metóda floor dávala vždycky nadol, metóda sell, čo je ako keby strop, dáva vždy nahor. Vôbec nás nezaujíma, čo sa nachádza za desatinnou bodkou, vždy to prvé číslo zvýšime. Je to 7, dáme 8. Je tu 4, dáme 5. Je tu 6, dáme 7. Takže opäť si tam dáme číslo a ideme vrátiť niečo. Return zabudovaný matematický objekt, metóda strop. Nezabudnime na bodkočiarku, aby sa konzola elegancie nehnevala. A vyskúšame si to. Všetko je v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete bakata, pochopil som to.